Momentálne hrajú každé 4 dni. No a to nerátame ich Bčko a 19-ku. Prvé strelecké zakončenie do priestoru troch žrdí Petráša. S 91-tkou pálil Azevedo. A dohrávať sa bude pred bránkou tohto muža. Tu ešte raz ten predchádzajúci center, ktorý padol až na brvno. Roman Procházka. Napriek tomu, že Rusnakovi stálo v ceste viacero superových hráčov, šikovne to vymyslel Kaprálik. Rusnak tam trafil. A zdá jedinú. Ale aj tie tvrdé strety v úvodnej polovici prvého polčasu nič nedarujú. Hráva po ďalšom streleckom pokuse s druhým rohovým kopom. Petráš musel vyrážať. Vytlačaný vracajúcim sa Boladžím. Prestrelil bránu Takáča. Rozhodcovská porada pred ďalším žilinským dôležitým penaltovým rozstrelom v krátkom časovom slede. Tu vás dá jediná príležitosť druhého polčasu. Jakub Paur a jeho hlavička po výbornej lopte od Bensona Adanga. Však žilinský kapitán loptu len tak pohľadil. A tu zase najväčšia trnavská príležitosť. Po zmene strán a svojom striedaní ju mal Jusuf Bamidele. Až dodnes, keď prehrali 4-1, venujme sa už ale aktuálnej situácii. Napokon zmena garde a začnú Trnavčania. A prvú penaltu premieňa Martin Bukata. Tak Buky si na ňu trúfol aj napriek tomu, že na trávniku príliš veľa neodohral. Teraz pochopiteľne priestor pre Tibora Slebodníka. Uvidíme, či sa na ňom odzrkadlí to, že už bol pripravený a musel prepustiť priestor. No a napokon áno, Slebodník vychytaný Takáčom. Penalta vo výške ideálnej pre brankára, aj keď samozrejme Takáč musel trafiť stranu. Inak by sa možno hovorilo o bezpečne premenenom pokutovom kope pre Slebodníka. No už po prvej sérii majú Trnavčania mini break. Potvrdiť ho môže tento muž, Kyriakos Savidis. Tak čo predvedie 26-ročný Grék? Savidis bezpečne, dalo by sa povedať, popod zem. Prakticky lopta ani neupustila trávnik. Poslal Takáča do opačnej strany. Pardon, Belka. Druhým žilinským exekútorom bude Patrik Gilko. Hráč, od ktorého sa to dalo očakávať. Gilko už dokázal premeniť nejaké penalty vo Fortuna Lige, ale míňa aj druhý žilinský pokus, alebo skôr posiela na žrť. Žilinčania sú blízko vyradenia. Po dvoch sériách prehrávajú s Trnavou 0-2. No a tie hororové spomienky, ktoré v nich dodnes sú, z Nitry, z finále ročníka 2018-2019, opäť ožívajú. Zápas, kedy z troch žilinských strelcov dvaja nedali, naopak všetci trnavský, áno, sa môže opakovať. No a je k tomu čím ďalej, tým bližšie, pretože už na 3-0 upravuje Alex Ivan. No a Šošonom pomôže už iba zázrak. Nielenže musia premeniť všetky svoje zvyšné pokusy.
Navyše Lubomír Belko musí ostatné chytiť. Prakticky Žilinčania odvracajú 5 mečbalov, ktoré má Trnava, a to v najrychlejšie možnom čase. To je to, o čom som hovoril. Jeden z tých tradičných Žilinčanov, Kopas, už v stave, keď musí. Ale bezpečne premieňa. Možno sa Žilinčania spoliehali na to, že v tretej sérii to nebude 0-3 z ich pohľadu. Kopas možno prišiel pre Žilinu k realizácii už neskoro. No a o trnavskom postupe môže rozhodnúť už Roman Procházka, a do bodky by sa tak opakoval penaltový scénar z finále z pred 3 rokov. Procházka posiela Trnavu do semifinále a Spartakovci si tak po dlhých rokoch zahrajú na domácom štadióne stretnutie tejto pohárovej súťaže. Po bezgólovej remize v riadnom hracom čase výsledkom 4-1 postupujú na pokutové kopy, keď sa dokázali presadiť všetci štyria. Biliandeli z bieleho bodu, postupne Bukata, Savidis, Ivan a kapitán Procházka. Naopak na žilinskej strane z troch exekútorov hneď úvodné dve minely, Slebodníka a Ilka, rozhodli o tom, že Žilinčania budú mať čo robiť, aby v tejto sezóne mohli pomýšľať na nejakú pohárovú miestenku.